Já tě krstím v jméně Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Rád se moje rieky dotýkám. Je to očista. Tu, kde kráčám, volá kedysi tu těkol váh. Teraz je to všecko premenené. Malý chlapec som bol, ešte si pamätám, plutníci pristávali, boli takí, ktorí tu ostali. Ľudia odjak živa potrebovali prejsť cez rieku. Niekedy sa dalo brodom, ale niekedy nie. A preto vznikali prievozy. Je to staré, poctivé remeslo. Na tento prievoz som chodil už ako malé decko. S mojou mamou. Držal som sa jej za sukňu. Bál som sa. Ale bol som zvedavý. Prievoz mi učaroval. Tak som si zriadil prievoz. Takto sa to všetko začalo. Bola kedy, bolo medzi Sereďou a Hlohovcov 7 prievozov. Áldás békesség uraitok krajősaim. Aj môj dedo bol kompárom, skoro 40 rokov. Aj môj strýko. Ja som si nemyslel, že tiež sa stanem kompárom. Nagy örömmel járok ide vissza. Argo! Argo, gyere ide! Gyere ide, gyere ide. Tu som ja, vidíte, fešák. Mal som veľa frajerek. Tu zase ja, so s mojím som portášom. Toto ja, s mojou Jankou, s ktorou som sa uťadil, na ktorú som mal veľmi rád. Takáto kompa už není len postrečnom. Bola tu krásná pláž, prišiel báger, zničil to. Vyťahol som tu troch, z Ošalského mostu skočil jeden, odral si, lebo sa mu narodil syn, aj toho som našiel. Bohužiaľ, táto rieka každý rok si berie svoje obete. Dlouho šlapu po světě a nevím, co se ještě stane. Mám pořád duši dítěte, však říkají mi starej pane. Já citově jsem založen, při smutných filmech slzy roním a měl jsem taky málo žen. Teď už to asi nedohoním, už to nedohoním. Ani k stáru. Nemám o životě páru, nemám páru. Třeba, že jsem dosti sečtelý. Až mi tváře zcela zblednou, dal bych si ho ještě jednou. Třeba s vámi, milé dámy, chcete-li. Váh je mocná rieka, mám ji rád. Vie být nežná, je jako milenka, ale vie aj ublížit. Kdo ju pozná, ten to vie.